Odkiaľ ste došli? Už končím. No, tak tak. Jak ste natrafili, alebo jak? On má toto kontakt na niekoho od vás. Aha. Mu písala a poslali polohu a... Boli ste ešte niekde u nás inde? Toto fotiť? Boli sme teraz v tom Majcikove pozrieť. Tam kosili aj no vlastne nie, najprv sme boli v Donaufarm v Semate pri Trnave. Tam kosili kukuricu, to sme boli pozrieť. Potom v Majcikove, tam to zrezali, to sme boli pozrieť. Teraz sme došli sem. Potom ešte niekde tuto, že vraj nejaké osemerko. Vieš čo, tuto zapravoval hnoj, ale už tu není. Aha. Má osemerku a horš. Aha. A niekde tuto ešte sa pohybuje, alebo nevieš? Už ne podľa mňa, lebo tuto rozmetali hnoj a on... To zapravoval. Aj zapravoval a už asi skončil, lebo nerozmetajú ani. Teraz nič, ale teraz bude začínať nočná zemiaky, ale tak to už nočná pôjde. Ani neviem kde. Tak nezastavíte sa teraz. Ne. Teraz od pondelka začnú zemiaky, deň, noc. Tak ja už asi idem na kombajn od pondelka. Aha. Tak kolega bude asi na tomto jazdiť a... Aha. A toto máte nové teraz, ne? Nové, no. Má, koľko to má? 780 motovodí. Aha. Máme aj druhé, ale tak to zobrali na druhé stredisko, do Žlkoviec. Hej. No ale už ten má svoje odrobené, tam má nejakých 9000, 10 000. A to je ešte tá staršia generácia? Áno. Kde to nájdem potom, toto video, alebo... Vieš čo? Máš nejaký YouTube, alebo... Ten kamoš má. Ja, Števo? Števo, no. Tam to bude určite. Aha. Tam to bude. Neviem kedy, ale určite to tam bude. Aha, dobre. Takže tam to nájdeš na 100%. Sledujem ho na Instagrame. Tak ušlapané sa polievali furt, ten pivot sa furt točil dokola. To není možné. Robí nejakých 15 cm, ale aj tak tých okres hrudiska, cibulák bude na rok. To je, čo to máte? To je bioplast, ne? Není bioplast, to je osivovka, len je to pokus nejaký, ale buď zajtra, alebo v noci sem to prídu zbierať. To nejaký pokus robili. A tak no, keď to má závlahu, no tak to... No presne, no. To robí veľa. To má furt vodu, ale zase tento rok bolo aj pekné, ako počasie na to, nie na tú kukuricu. Hej, no, skôr aj bolo vody a potom už nejak prestalo pršať. Aha. Napríklad do tej ozimnej cibule nám furt pršalo. To sme zbierali skôr 2 mesiace. 150 hektárov či koľko a túto jarnú sme raz pozbierali. Nebrigáduješ nikde? Teraz celé leto som jazdil na kombajne, ale v Česku. Tam chodím do školy. Takže ja som vlastne väčšinu roka tam. Teraz som došiel na chvíľku domov. Takže tam som bol cez leto. No boli sme kosiť aj tu na Slovensku, v Sokolovciach. Došli do Česka, takže... Ale inak teraz už nie.
tuším zemiakov sú. Škoda, že to ešte má tie nové, už nové, tento monitor, škoda, že to nemá. Ale ešte asi do tých... A ono by sa to dalo vymeniť, nie? Dalo asi, ale do týchto prvých to asi nedávali. Je to pekné, tie G5-kové. Tie už máme v 6-derkách, máme tie. Áno, ale to už s tým prišli. Áno, to paráda. Veľký monitor. Čo robiť s tým 7 metrom. To je dosť tvrdé, nie? Je to ubité, to je strašné. No, že ako ťaháš šmikom. No. Alebo sa mi to len zdá. Ide tak troška šmikom, no. A hlavne aj pod cibule, keď robíš pod cibule, tak vidíš, že ide tak šmikom. Ale tu je nejaká kolaj, sa mi zdá. Môže byť, no. Tam chytila. Možno aj postreková sa mi zdá. No. Prišli skôršie tu aj drtilo 8, ako tu drtilo. S mutingom. 8 metrovým. Škoda, no. Škoda. Môžete na budúce tu techniky habadej dojsť, podpuknúť. Teda došli nové vyváľavače Evo Grimme, také aj na Slovensku nie je nikde. V Čechách tuším iba jeden je. Aha. Budete mať aj také teda. Už sú, došli, no, už vyhorávajú. Aj sadače máme nové, čo v Čechách jeden, tu sú dva. Je to veľa strojov, čo máme, čo není nejak málo na Slovensku. Áno. Ale si myslím, že kde inde by to bolo. Či už vôbec nie je nikde.